Nazdar. Kúpil som si ďalšie auto. Zrejme niektorí budete hádať podľa šiltovky, o aká ide, ale napoviem vám, keď toto mucha zmizne. Nissan 350Z. Kúpil som ho vlastne náhodou, ale neľutujem, pretože bolo za veľmi dobrú cenu a povedal som si, žijeme len raz, prečo nie, stále ho môžem predať. Auto mám teraz zhruba 3/4 roka, najazdil som na ňom asi 5000 km a viem, že asi milión videí už je o 350Z-kách a ide sa driftuje a neviem, čo sa s nimi robí všetko možné, takže už všetci vedia, čo to je za auto. Ja vám ale prispiejem trošku mojimi skúsenostiami a mojimi názormi. A nebudem zbytočne vykecávať takto stojac pri aute, ale radšej počas jazdy. Musím sa priznať, že nikdy som nebol nejaký obrovský fanúšik 350Z. Ale musím uznať, že je to dnes už priam legendárne auto, ktoré pozná strašne veľa ľudí a zahralo si aj vo veľa hrách počítačových, však Underground, hej, samozrejme, Fast and Furious, Tokyo Drift. Neviem, ja som k tomu nejak nikdy nemal vzťah, k tomuto autu konkrétne. A povedal som si, dobre, prečo nie, dám tomu šancu. Tak, čo sa mi páči na tomto aute? V6 3,5 liter, atmosféra veľká, klasika, bez nejakého oneskorenia. Poďme si ukázať zvukovú kulisu a zároveň ďalšiu vec, ktorá sa mi na tomto aute páči. Jak ništ. Na stovku z nuly za zhruba 6 sekúnd. That's not bad. Zadný náhon, samosvorný diferenciál, síce iba viskozný, ale samosvor. Rozloženie hmotnosti by tiež malo byť 50/50. Čo sa týka jazdných vlastností, veľmi dobré. Je to skôr také tvrdšie, ale nie je to nepohodlné ani zďaleka. Je to super základ auta na nejaký racing car alebo na drift car a to sa s tým aj veľmi často robí. Veľmi ťažko nájdete nejaké 350Z, ktoré nie je upravené nejakým spôsobom. To je jedno z posledných, 2007, takzvané HR-ko to volajú, Z-kári, pretože motor má označenie VQ35HR. Toto je neskoršia verzia vlastne po facelifte, ktorá má najväčší výkon a vlastne najlepšie parametre. A celkom dobre ťahá aj z nižších otáčok. Deti majú strašne radi to auto, vždy mi začnú kývať alebo palce hore alebo niečo, taký ty proste na základnej škole. To je super, lebo že majú z toho ľudia radosť, keď sa na to pozrú a to je fajn. Ale musím priznať, že to priťahuje aj nie úplne moju obľúbenú skupinu ľudí a to sú takí tí všelijakí týpci na oneonovaných Felíciách a podobne. Ľudia vidia toto auto a musia si niečo dokázať z nejakého dôvodu. V princípe pozriete sa na toto auto a poviete si, športové auto. Not really. Toto je skôr muscle car. Prečo? 1600 kg. Ja viem, že dneska to znie ako však v pohode, však majú 2,1 tony elektromobily, ja neviem, to je v pohode. Ale to je veľa proste na športové auto. Spojka tiež sa musíte naučiť, nie že by išlo nejako mega ťažko, ale ten bod, kde chytá je strašne krátky, čiže keď chcete po meste ísť nejako plynulejšie, tak to nemusí byť úplne najľahšie sa pohnúť bez nejakého skackania. Riadenie je relatívne tvrdé, nedáva vám moc feedbacku, čo som trošku sklamaný. Je to stále klasický posilňovač riadenia hydraulicky. Malo by to byť vlastne také GT-čko, že auto pohodlné na dlhšie trasy. Som si myslel. Podvozkovo je to v poriadku, čo sa týka pohodlia, ale trošku na mňa tvrdé sedačky, a možno je to aj tým, že sú kožené, tak vždy tá koža je menej podajná ako látka, tak to nemusí každému vyhovovať. Sú samozrejme aj Z-ka aj s látkovými sedačkami. Veľmi ťažko je zladiť proste pri rýchlej jazde radenie, spojku a všetky tieto veci, pretože ja robím síce rev matching a takéto veci, ale nemá to rado proste. Ten motor má veľkú masu, keď sa otáča, že nejde až tak rýchlo do otáčok a z otáčok. Preto ľudia často menia dvojhmotové zotrvačníky, ktoré tu sú za jednohmotové.
Spotreba samozrejme, reálne na tomto aute nie je problém mať 14 litrov spotrebu, keď idete tak, že svižnejšie a v meste. Ja mám zatiaľ nejakých 10,5, čo je priemerka, že idem ako normálny človek po okreskách, po diaľnici a trošku sa šaliem, čo je, myslím si, že veľmi rozumné na také auto z tejto doby. Čiže ten motor na svoj výkon, on má veľmi dobré parametre. Napíšem vám ich, lebo si nepamätám presne krúťak. Čo sa týka zvuku, áno, je to 6-valec, ale nie je to najkrajšie znejúci 6-valec, je to také zvláštne. Ten motor vlastne to je z dielne Nissanu, ale používal sa v aliancii Renault-Nissan, to znamená, že ho nájdete napríklad aj v Renaulte Velsatis, alebo v Infiniti ešte Q35 si myslím, že sa to volá. Ten viskozný samosvor je taký, že on najprv chvíľu točí jedno koleso na prázdno a potom, že aha, dobre, máme rozdiel otáčok a vtedy zopňa je to druhé a začne proste vtedy fungovať ako zovretý diferenciál. Ale je to také, že neviete, kedy ten moment presne nastane, čiže najlepšie je to zrejme vymeniť za nejaký torzen alebo nejaký lepší diferenciál. Treba do toho tankovať 100-oktánový benzín povinne, čo je otravné, ani nie tak preto, že je to drahé, pretože keď si kúpite takéto auto, tak musíte byť pripravení na to, že to proste bude stať veľa peňazí živiť. Ale môj problém je, že boli sme na výlete v takom topgiráckom, ako keby, že Stelvio v Taliansku, Grossglockner v Rakúsku a podobne. A hlavne v tom Taliansku oni nemajú na až tak veľa benzínkach proste 100-oktánový benzín. Je to skôr výnimka, čiže pokúšate sa natankovať, nič, musíte 3 benzínky vyskúšať, aby ste raz našli tú 100. A to auto síce, ono ide aj na 95, keď treba, ale vtedy nie je dobré, keď to moc vytáčate, lebo to má vysoký kompresný pomer. Nevie toľko ubrať predstih, aby ten motor bol v bezpečí vlastne, že to môže začať klepať, kebyže tomu strašne nakoláte na čistú 95, čiže to je nevýhoda. A je to Nissan. Ako, nie, že by som mal niečo proti Nissanu, ale je to proste striekaný plast z nejakého dôvodu. A ten, keď sa trošku neho ošuchnete, tak z neho zíde farba. A teraz už vlastne na miestach, ktoré sa často používajú ako tuto pri nastavovaní kúrenia, tam je to zošuchané, alebo od prsteňov, tuto na kľúčke. Proste kvalita toho... A toto sú všetky Nissany. Všetky 350Z sú na tom takisto. A tým, že to auto je ťažké, 1600 kg, keď si to porovnáte s MX-5, ktorá má ledva tonu, síce áno, je o dosť slabšia a nemá ani také gumy široké, ale nepotrebuje. Takže toto už, keď to háčete zľava doprava, tak to auto je cítiť, že váži dosť veľa a keď je zlá trakcia trochu horšia, tak už to auto má väčší problém, ako keby bolo ľahšie. V princípe súhlasím s Jeremym Clarksonom vo všetkom, čo povedal. This one, however, wasn't just designed for the Americans, it was designed in America, in California. Well, to be honest, I think it looks a bit of a mess. I thought it'd be like a Mazda MX-5, but with more power. And it just isn't. What it is a ton and a half of ironmongery. It's a muscle car, but after a day behind the wheel, I am knackered. A hard ride and the effort of driving it makes it one of the most exhausting cars I've ever come across. Boot, we find an enormous strengthening beam where your dog would normally go. A to, že to auto je únavné. Keď idete na dlhšiu cestu, tak všetko tým, že ide ťažko, tie sedačky nie sú na úplne najpohodlnejšie, tak ste takí dolámaní, vystúpite z toho auta, napriek tomu, že malo by to byť skôr GTčko. Najbližšie z novodobých aut, čo som šoféroval, je 2.3 a 4-valcový turbo Mustang k tomuto. I mean, je to cool auto. Bez diskusie. Je to super základ na úpravy, nejaké zvyšovanie výkonu, ten podvozok to znesie. A hlavne sofistikovaná predná aj zadná náprava, žiadne nejaké vlečky a MacPersony. Takže je to dobrý základ, ale vďaka tomu kultovému statusu som mal pocit, že to bude niečo neskutočne úžasné. Aj podľa časov v Top Gear je to rovnako rýchlo ako M3 E46 na ich trati, rovnako ako RX-8 Mazda. Track with the stick, and that has done a time as well. Do you want to know what it was? I know what it was. It was exactly the same. 131.8. Yeah, which is incredible, really, when you think the two. I mean, 1 point, whatever that is, in a big. So they're exactly the same speed, except. Jeden z problémov toho auta je, že to začína byť zaujímavé, čo sa týka šoférovania, také, že idete na nejaký zaujímavý limit niečoho, buď svojich schopností alebo auto, tak to už sú také rýchlosti, že to AD1 nie je úplne bezpečné a nie je to ani úplne príjemné možno niekedy, alebo vôbec nelegálne. Áno, to auto vie driftovať a keď dáte nejaký poriadny diferák do toho, tak aj veľmi dobre.
Lenže problém s driftovaním je, že to nie je kde poriadne robiť. A keď reálne si zoberiete, že to auto máte vlastniť, tak to už nie je až taká sranda. No, to vyzerá super, je paráda, proste idem si driftovať. Ide to brutálne do peňazí, stovky až 1000 eur. Že toto auto mi nejak úplne nesadlo. Mám obrovský rešpekt voči nemu, čo sa týka schopnosti, aj to, že je to cool auto, je to legendárne auto, imidžovka, ale nie je to proste pre mňa. Čiže ja budem asi hľadať ďalej, čo sa týka aut. Bolo to super, díky Nissan. Sice iba jednom videu som vám to celé ponúkol, ale je čas ísť ďalej a nájsť si niečo, čo mi bude viac sedieť. Tak na budúce.